Nie náhodou sa nachádzame v domove bratislavských graffiti, pretože graffiti symbolizuje mladých a takých rebelských ľudí a presne pre nich bol určený aj Suzuki Swift Sport, ktorý poskytoval dostupnú športovosť. Všetko sa však v živote mení a taktiež aj Suzuki muselo pre Swift Sport pripraviť dávku elektrifikácie, nové bezpečnostné systémy a preto je teraz po modernizácii už oveľa menej dostupný, ako tomu bolo v minulosti. Našťastie však stále vyzerá veľmi dobre a tento malý bitkár si zachováva tú svoju vizáž vďaka agresívnemu prednému nárazníku, ktorý má aj teda takýto falošný karbon, ten sa ťahne okolo celého auta. Aj napriek tomu, že je falošný, tak vyzerá veľmi vierohodne a mne sa aj celkom páči. Z bočného profilu máme 17-palcové zliatinové disky kolies a nakoniec v tej zadnej časti, ktorá sa mi páči asi úplne najviac, je takýto decentný strešný spoiler a agresívne ladený zadný difúzor s takýmito dvoma veľkými koncovkami výfuku. Zmeny sa totiž udiali pod povrchom, a to konkrétne pod prednými sedadlami, kde sa nachádza maličký akumulátor s kapacitou iba 0,38 kWh a menič napätia, ktorý napája 48V sieť pre mild hybridný systém. Starter generátor má výkon 13,5 koňa a disponuje krúťacím momentom 50 Nm. Ten napája dobre známu 1.4 Booster Jet, ktorú už poznáme zo Suzuki Vitara Hybrid aj s celým týmto systémom. A auto sme testovali spoločne s Alexom a to video nájdete tu hore. Tieto zmeny však neboli kvôli tomu, aby Suzuki Swift Sport disponovalo nejakými vyššími výkonmi. Práve naopak, aby sa znižovali emisie. To sa podarilo a auto má teraz o 15% nižšie emisie, ale taktiež klesol aj samotný výkon motora o 11 koní zo 140 na 129. Taktiež tento systém samozrejme pridal aj trošku hmotnosti, aj keď 15 kg nie je až také zlé, ale predsa len niečo to je. Malou nápasťou na nižší výkon je vyššia hodnota krútiaceho momentu o 5 Nm, takže teraz má 235 Nm, ale je dostupný od nižších otáčok, konkrétne od 2000. S touto novou technológiou by človek očakával, že bude mať aj nižšiu spotrebu. Predchádzajúca verzia Suzuki Swift Sport zvládla náš 100 km testovací okruh s hodnotou 6,3 litra. A my si ideme teraz vyskúšať túto mild hybridnú verziu, či dokáže túto hodnotu pokoriť. Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvago. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZ Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Ešte aby som nezabudol, tak ak si chcete pozrieť aj test tej ešte 140-koňovej verzie tohto auta, tak si môžete kliknúť tu hore. A my už sa poďme venovať tomuto mild hybridnému drobcovi. Za ten týždeň, čo ho používam, tak som tu našiel aj hneď niekoľko vecí, ktoré mi dosť liezli na nervy. Napríklad také odomýkanie. Zvláštny je už samotný kľúč, ktorý skôr pripomína USB. Horšie je však to, že na prvé odomknutie sa otvoria iba dvere vodiča. Čo je úplne zlé, nemôžete to zmeniť. Ďalej je tu uhol zadnej kamery, ktorá viac sníma len nárazníka než priestor za autom. Ani dojem z interiéru nie je celkom najlepší. Zamrzia niektoré lacnejšie materiály a detaily. Naopak, športovú atmosféru navodia červené doplnky a prešívanie na volante a sedadlách. Suzuki Swift Sport má neveľký rázvor 245 cm, ale napriek tomu nie je priestor vzadu vôbec zlý. Pri mojej výške 180 cm som si za seba sadol bez najmenších problémov. Taktiež priestor na chodidlá a hlavu je v poriadku. Z pohľadu každodennej využiteľnosti sú úchyty ISOFIX veľmi dobre dostupné, ale chýbajú komfortné prvky ako napríklad automatické sťahovanie okien, ktoré je vo Swifte iba pre vodiča a celkovo dojem z tvrdých plastov nebol práve najpresvedčivejší. Kufor má objem 265 litrov a s kúskom sily sme doň dostali až 3 cestovné kufre, takže výlety zvládnete bez problémov. Ako zistujeme na diaľnici, viac než priestor vás vo Swifte Sport bude trápiť hluk. Tak, mesto sme opúšťali so spotrebou 5,5 litra, už nám to stúpa na 5,7 na diaľnici. Ako vidíte, už sa nám aj rozpršalo a zároveň aj počujete, že musím oveľa hlasnejšie rozprávať. Suzuki Swift Sport má síce hmotnosť na úrovni 1 tony, čo je absolútne famózne v dnešnej dobe ťažkých aut, ale má to svoju daň a to je síce odhlučňovací materiál, ktorý to takmer úplne chýba. A aj keď by bolo nefér teraz merať hlučnosť, keďže prší, tak jednoducho počujete, že dobre a komfortné po tej akustickej stránke to určite nie je. Taktiež prevodovka má mimoriadne krátke sprevodovanie a pri 130-ke
ani nie je reálnej, pretože ako idete podľa navigácie, tak ideme menej, takže zrýchlime teda na navigačných 130 a máme rovných 3000 otáčok a zároveň, keď sa pozriete predo mňa, tak uvidíte, že tomuto auto ešte stále chýba vo výbave dažďový senzor, takže toto ostane stále na vodičovi. Takže aj keď tu chýba dažďový senzor, tak aspoň po facelifte pribudol snímač mŕtvého uhla, takže opäť tá bohatá zásoba asistenčných systémov, ktoré Suzuki Swift má, je ešte o niečo bohatšia. A čo je dobré, tak nemusíte si za nič priplácať. Toto auto má iba jednu výbavu a okamžite v nej máte vlastne úplne všetko, čo k tomu bežnému životu potrebujete. Áno, je pravda, že napríklad také vyhrievanie sedadiel má iba jeden stupeň, neviete si to navoliť, že či veľa alebo málo. Takže opäť sú tu isté kompromisy. Pozrime sa ešte na aktuálnu spotrebu pri 130-ke, keď vidím to trošku tak horšie na tomto ukazovateli predo mnou. No, vyzerá to, že zhruba okolo tých 6 litrov pri 130-ke by to malo byť. Takže celkom slušná hodnota stále. Tak toto krásne jesenné počasie nás prevádza stúpaním na vrchol Pezinskej Baby. V zákrutách musím povedať, že som príjemne prekvapený zo sedačiek, ktoré majú naozaj veľmi dobré bočné vedenie, ale zároveň to má aj svoju daň a sú mimoriadne úzke. Takže v momente, ak ste trošku objemnejší a máte mohutnejšiu postavu, tak už vám prídu priúzke a nebudete sa v nich cítiť úplne komfortne. Ďalej je tá samotná pozícia za volantom nie je úplne optimálna, pretože tým, že to hybridné ústrojenstvo je umiestnené podobnou, tak musím sedieť oveľa vyššie, ako by som možno chcel, naozaj ešte tak 2 stupne na tej páčke nastavovania výšky sedadla by som možno prijal. Ale inak akože ergonomický interiér Suzuki Swift Sport zvládnutý naozaj veľmi dobre. Máte tu ten klasický panel klimatizácie, čiže všetko tu viete veľmi prehľadne ovládať. Aj samotný infotainment je celkom znesiteľný tým, že si tam môžete prepojiť váš mobilný telefón na Apple CarPlay, prípadne Android Auto. Toto je všetko fajn štandard, ale poďme sa ešte povenovať tomu mild hybridnému pohonu. Jeho rekuperácia je v prípade Swiftu Sport celkom intenzívna. Po pustení plynového pedálu je cítiť zreteľné spomalovanie. Ak ste veľký fajnšmeker, môžete sa zabávať aj so zaujímavým ukazovateľom z rekuperovanej energie. Systém si nabitie batérie manažuje sám, takže o nejaké nabíjanie sa tu báť nemusíte. Jediné, na čo si musíte zvyknúť je, že je lepšie nechávať až do samotného zastavenia zaradený rýchlostný stupeň. V neutráli sa totiž energia nezbiera. Tak a my sme dosiahli aj vrchol Pezinskej Baby so spotrebou 6,4 litra, takže dúfam, že teraz to začne výraznejšie klesať. Tak a sme na konci. Toto som vám zabudol povedať. Je tu táto doplnková lakťová opierka, ktorú však vôbec nepotrebujete, pretože jednak sa cez ňu strašne zle radia prevody. Ten úložný priestor je pomerne malý. Ale hlavne pri každom zaťahnutí tej ručnej brzdy si o ňu budete trieskať ruku ako ja teraz, čo nie je vôbec príjemné. Ale príjemná je tá spotreba, pretože v porovnaní s tým predchodcom tejto verzie, tak je o 0,5 litra lepšie. Čiže sme na hodnote 5,7 litra, ale napriek tomu budete na takýchto čerpacích staniciach pomerne často, pretože nádrž má objem iba 37 litrov, takže budete radi, ak sa približíte k hodnote 500 km na jednu nádrž. Samozrejme, dnešné video nebude iba o jazde na spotrebu. Swift má stále v tom mene Sport a mňa bude zaujímať, že ako toto auto športuje. A preto sme na našej testovacej dráhe Top Speedu, ktorá má veľmi špecifické podmienky. Naozaj tá trať je jednak miestami mokrá a hlavne na nej poriadny nános prachu, ale o to viac sa preukážu teda schopnosti tohto auta jazdiť športovo. Je tu množstvo predpokladov, prečo by toto auto mohlo byť zábavné pri tej športovej jazde, pretože aj keď nemá toho výkonu práve na rozdávanie, tak hmotnosť 1020 kg je niečo, čo už dnes príliš často nevidíme. A naozaj z tohto auta srší tá agilita, tak poďme sa pozrieť, že čo to auto predvedie. Podržím otáčky a ideme. Prevodovka má o 30% kratšie dráhy. Joj, ale chýba tu trošku ten samosvorný diferenciál, ten tu nie je, ale v tých zákrutách ten podvozok je naozaj výborne nastavený. Nemáme tu síce tri rôzne režimy, aj pretože ako tvrdá má byť bedrová opierka spolujazca, ale naozaj krásne funguje ten podvozok. Teraz sa poviem pozrieť na brzdy. Trošku uteká zadok. Pneumatiky sa tuším aj zablokovali v tom ABS režime. Tak, teraz poďme. Nechal som tam dvojku a vidíte, že ten motor sa z toho celkom pekne pozviechal, kde mu pomáha teraz aj ten mild hybrid. Ďalšie tvrdé brzdy.
nekľudné. Je to auto na nich, hlavne zadok. Teraz tu byť opatrný, lebo tu toto veľa vynáša. Tesnotka. A teraz táto ťahla dlhá. A sme v cieli. Fú, tak musím povedať, že je to veľmi intenzívna jazda na tejto našej testovacej drahe. Naozaj tam príliš nie je priestor pre chyby. Ale vidím tam ešte potenciál možno na zlepšenie času, čo by mohlo v istom prípade znamenať aj mierny facelift predného nárazníku. Ale poďme si najprv povedať čas, pani, aký čas sme dosiahli. Takže minúta presne a 73 tisícin. Zoberte si napríklad, že také BMW 128 Ti ešte na tých zlých pneumatikách Bridgestone Turanca tu dalo čas 59 a 25 tisícin, takže sme mu veľmi blízko. A s tým, že tam vidíme ešte nejaký ten potenciál na zlepšenie, tak skúsme to BMW prekonať. Podľa mňa sa to možno aj dá. Skúsim menej pretáčať kolesa v úvode. Krásne. Menej rozprávalo sa na to sem naozaj sústrediť. Teraz tieto brzdy, tuto musíme to trošku dlhšie potiahnuť, musím byť odvážny, ale nie až moc. Vidíte, že ako zase... Nemám rád tento vracak. Vždy tam urobím chybu, vždy som tam príliš úzky a potom mi to nevíde kvôli tomu zvodidlu. Kontrolovať to pridávanie plynu. Vidíte, ako ten predok odchádza jednoducho. Teraz chýba jednak ten diferenciál, ale v konečnom výsledku možno aj trošku športovejší zvuk, ktorý by to jazdu ešte zintenzívnil. 1 minúta 15, už sme pod sekundou od toho BMW, ktoré má 265 koní. Toto má menej ako 130. Dobre, vyskúšajme ešte jednu, skúsim ten vracak tam trošku lepšie prejsť. A potom končíme, pretože ako sa hovorí, trikrát a dosť. Páni, všetko v poriadku? Trať čistá? Dobre, tak poďme na to. Musím byť opatrný s tým plynom, pretože okamžite pri väčšom pridaní začne byť auto nedotáčové. Krásne! Toto bol pekný prejazd. Takže teraz opäť kritický vracák. Naďalej som v ňom príliš rýchly. Ale myslím si, že toto bol o niečo lepší prejazd. Možno keby tam skúsim zaradiť jednotku. Šialne nedotačové to je. Už cítim, že sa púšťam do toho PlayStationového sveta, v ktorom mi ale teraz chýba to tlačítko Restart. Takže, páni, aký bol čas? 59.96. Ja už vidím aj nejaký dym od brzd. Myslím si, že keď sme sa dostali pod minútu, tak môžeme byť úplne spokojní, pretože toto auto nie je hot hatch. Toto je warm hatch. Čiže auto, ktoré má o niečo športovejší charakter, ale nie plnohodnotný. A ja si myslím, že s takýmto časom môžeme byť úplne spokojní. A ja som aj rád, že to tu môžeme ukončiť, lebo už si naozaj myslím, že kontakt nebol vôbec ďaleko. Takže... Poďme sa konečne pozrieť, že koľko tento drobec stojí. No, musím povedať, že to bol opäť jeden z tých intenzívnejších pracovných dní a viem, na čo všetci čakáte. Mišo, koľko ten Swift Sport stojí? Musím povedať, že nie je to menej ako 15 000 eur ako pred rokmi, pretože všetko zdražuje a týka sa to aj Swiftu Sport. Takže, priatelia, teraz prichádza cena. Pripútajte sa, držte sa. Ste? 20 745 eur. Áno, ja viem, je to naozaj dosť.
aj keď v pomere toho, že koľko v tomto aute máte výbavy, je to stále veľmi slušné. Keď si kliknete sem hore, tak máte cenovú tabuľku, kde sme toto auto porovnali s tromi ďalšími pološportovými konkurentmi. A z tej tabuľky je jasne vidieť, že Suzuki Swift Sport nemá ani najvýkonnejší motor, ani najkrajší interiér a ani najnižšiu cenovku. Čo však má, je charakter a ten je pre športové auto mimoriadne dôležitý. Je dôležité, aby vás bavilo s ním jazdiť. A to môžem v prípade Swiftu Sport potvrdiť, pretože mňa to bavilo náramne. Tak a to je z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a možno aj ten zvonček. Čaute. Dobre? Teraz si dám celú recenziu na OneTake. A presne pre takých ľudí bol karbonom, ktorý však vyzerá... Čo mi drbe s tým 17-palcové, nie kované. Ktorý napája 48 V sieť. Dobre, viem, čo som robil zle, tak ešte to jet, ktorú poznáme aj spoločne s tým maldivrinným systémom. Prvýkrát tu zašlapnem, druhýkrát ma to do... Sorry. Ten má teda tejto mild hybridnej verzii. Tam je hlásené nebezpečie na ceste. Taký... Pred vami je hlásené. Ale choď už do... ceste. P***sta. Že hneď tu máte adaptívny tempomat, ktorý, ako aj Maroš ukazoval v tom predchádzajúcom teste, tak dokonca berie do úvahy odchýlku tachometra, takže keď si nastavíte 130 a pozriete sa na tachometer, tak pôjdete predsa len o niečo viac. Alebo aj nie, tak ako vidíte, už to po facelifte zmenili a ja s tým môžem ísť do informáciou. Dobre, 100 km. Dobre, to asi musím trošku vierohodnejšie, že? To je z dnešného videa všetko. Peace out.